Je tu ďalší diel série Rondovo quiz. Mám 5 životov, žiadnu nápovedu, ale super platné opevnenie, trikrát toľko bodov za správnu odpoveď. Ako sa nazýva rieka pretekajúca mestom Český Krumlov? Aká má Vltava, ale dám Otava. Vltava. Nezačínam dobre. Logom operačného systému Android je zelený robot, čo je jednotka odporu Ohm. Ako vyzerá objekt zložený z týchto dvoch častí? Čo to tam bude? Je tam jeden štvorček a potom dva ako keby také pravouhlé lichobežníky. Ten štvorček je na spodu. Tu je. Toto by pasovalo. Tu chýba štvorček, takže trojka. Prelomiť kód, nájdeme si, kde nie je nič dobré. Takže nebude tam určite sedmička, ani trojka, ani osmička. Jedno číslo je správne a na zlom mieste. Môže byť 7, 3, 8. Tak všetko z týchto troch môže byť. Šeska to nemôže byť, pretože v ďalšom riadku máme, že jedno číslo je správne a na správnom mieste. Tak správne by bolo aj tu. Tak šesku môžem tiež vyhodiť. Zostáva jednotka a štvorka. Typneme si, že posledná mala byť jednotka. V tom prípade by sme museli aj štvorku vyhodiť. Jedno číslo je správne a na správnom mieste. Nemôže byť 6, nemôže byť 8. To znamená, na správnom mieste by musela byť tá dvojka, ale potom to je spor s tou jednotkou. Takže skúsime to nejako ináč. Takže nie jednotka bude nesprávne na nesprávnom mieste, ale štvorka. Takže typujeme si, že štvorka má byť, dajme tomu, v strede. Jednotka tým pádom vypadá. Na správnom mieste si môžeme dať, musíme dať jedine dvojku. Dve čísla sú správne a na špatných miestach. To je tá dvojka. A dáme tomu, že bola 0,1, 0,4,2. Je tu také niečo. Dáme to. Skratka www. O svete vedy a techniky označuje webové stránky. Akým písmenom označovaný neón? No E. Nebezpečná odmena, Rondony, Canal Grande, Canal Grande, dáme Benátky. Koľko metrov meria najvyššia česká hora Sniežka? Laká ma tak 1603, 1900, dáme 1960, no, aspoň toto. 1603. Po druhý krát